Niko? Wow! Je skvelé byť späť. Túto zimu To je Santova letka. sa Nikov najväčší sen Budem najlepším pilotom na svete. konečne splní. Niko, pozor! Už aj stoj. V pokračovaní obľúbenej rozprávky. Volám sa Stella. Už od malička snívam o tom, že lietam na Santových saniach. Iba jeden sob sa môže stať členom Santovej letky. Tak o toto tu ide. Štart! Nemáš šancu. Zvládneš to! Niko! Niko! Kde sú sane? Sú preč! Bez saní nebudú Vianoce. Čo? Och nie. Nika a jeho kamarátov Sane sú naše. čaká dobrodružstvo, Ukáž mi, čo vieš. aby zachránili Vianoce. Nemáme veľa času. Si v poriadku? Nestrachuj sa o nás. O nás? Daj na to! Idem do toho. To bolo úplne... Super, ja viem. Páči sa mi, ako sa to vyvíja. Sobík Niko a cesta za polárnu žiaru. Chceš pokračovať ďalej, paroháč? S dovolením, myšiak? Prestaň s tým! Oh. Ja som Lumík! V kinách od 7. novembra.